Ďakujem ti za dnešnú pomoc a maj sa dobre. Zabudni, akcia ešte beží. Dvaja ľudia súrne potrebujú každú pomocnú ruku. Skončíme to tu a teraz. Bude to tak lepšie, jasné? Nie, ja ich nájdem. Môžeš si robiť, čo chceš, aby som mal nejakú budúcnosť. S tamtou ženou? Čo? Veď tu nejde o teba. O mňa nikdy nešlo. Vždy iba o teba. O Andreasa, za ktorého smrť podľa teba môžem ja. Za to ma chceš teraz trestať, áno? Za to ma chceš trestať? Dobre, dal si výpoveď ešte včera. Bolo to len a len tvoje rozhodnutie. Presne, je to moje rozhodnutie. Ostávam a nájdem tam sa konečne vyvyšovať. Rozumieš na hlavu? Už si sa vzdal aj bytu. Chcel si ísť do chalupy po otcovi. Asi to nebol dobrý nápad. Nájdem si niečo iné. Uvidíme sa zajtra. Nie, nelúčime sa. Máme na statku voľnú izbu. Emily. Na mojom statku. Spamätajte sa a správajte sa slušne obaja. Z úcty k Andreasovi. Čo je pravda, je pravda. To bol silný výstup. Si svetica dňa. Emily, ty nevieš, čo sa hore stalo. Prestávaš byť sám sebou. Ten chlap je nebezpečný. Pre seba aj pre iných. Emily, vôbec nemáš potuchy, ty... Ten chlap ľúbi nešťastnú ženu, to som dávno pochopila. A ty si sa rozhodol moralizovať. Preboha, neblázni, jeho súkromie ma nezaujíma. Počuj, Tobias, mal si jednoducho z pekla šťastie. Šťastie? Ja? Áno, Tobias, obrovské, veľké. Ako často si bol po Andreasovom boku, keď išlo do tuhého, keď išlo o život? Ako často Andreas hore kvôli tebe riskoval? Pamätáš sa, čo si sa nahundral, ako ste sa škriepili? Andreas nikdy neváhal nasadzovať svoj život. Hneď vedľa teba, pri tebe. Ale dávali sme na seba pozor. Jednoducho si mal len šťastie, že si tam nebol, keď sa to stalo. Iba šťastie, Tobias. Markus tam bol namiesto teba. Mal by si mu byť naopak vďačný. Nič mu nevyčítaj. Emily. Vyčítam to sebe. Andreas mi strašne chýba. Ja viem. Mne tiež.